Takže čaute, dneska sme tu aj s Veldom a budeme zahrabávať našu krabicu. Hej, máte tam mystery box. Presne tak, to som smatol zo spoličky. Na mne zoberte otlačky vo vás. Neviem čo, badnem. No a budeme to schovávať sem. Oh my god! Wow! Súradnice a nájdete to medzi týmito stromami. Presne tak. Airsoft a Veldo. To je ďalší a nájdete to tu v tejto medzere, zahadané drevami. Nice. Tam to nájdete, hej, proste tu v tejto medzere sa tam musíte pochmátrať pod tým polenom, teda doskou. No, a ešte len tak, tam sú záhradky, hej. Si tak zarastenú cestu a tam máte hore taký koniec, proste slepú uličku. No, takže vítajte na ďalšom videu. Tak čaute.